Pretože je v podstate pre nás čou privítať vicemajsterku sveta, Barborku Labudovú, a je to vicemajsterka vo fit modele. Čo to je toto za disciplínu, tak to nám už povieš asi Barborka. Ty, ahoj, dobré ráno. Ahoj. Ahojte, dobré ráno. Takže fit model je úplne najnovšia ženská kategória v rámci Medzinárodnej asociácie IFBB. A ide vlastne o kategóriu, ktorá je určená pre ženy, ktoré nie sú príliš svalnaté, ale ani príliš štíhle. Majú teda istú mieru svalov. Vedia sa pekne odprezentovať a je tam veľmi dôležitý fyzický vzhľad a teda celková prezentácia. Podľa platných pravidiel sa musia vedieť odprezentovať sladnosťou a elegantnosťou, gráciou. A veľmi sa líši od ostatných ženských kategórií najmä tým, že máme iný súťažný odev. Šaty pozeráme, že? Áno, kým pri iných súťažných kategóriách sa súťaží v dvojdelných plavkách, tak my súťažíme v celých súťažných plavkách, a teda v šatách, ktoré musia byť podľa platných pravidel. Aj ale musíte mať vymakané aj brucha, nie? Či schovávate pod tými šatami pneumatiky? Ja si myslím, že, nie. Že to sú postavy na úrovni. Ale zaujímavé ma to, čo si povedala, že ani príliš svalnaté, ani príliš nesvalnaté. A teraz, kto určuje, že daná súťažiaca sa môže zapojiť do fit modelu, alebo ako to nazvať, do tejto kategórie súťaženia? Práve na to by mali byť vyškolení tréneri a rozhodcovia, ktorí vedia usmerniť pretekárov, alebo teda fanúšikov fitness, ktorí by si chceli zasúťažiť, že do ktorej kategórie by práve mohli patriť. A práve preto, že bikini fitness je v poslednej dobe veľmi rozšírené, tak chceli možno zredukovať počet súťažiacich a trošku to rozdeliť na tie, ktoré už dosahujú vyšší podiel svalovej hmoty, a na tie štíhlejšie pretekárky. A práve preto vytvorili fit model. Na začiatku sa fit model stretával s neúspechom, pretože veľa ľudí tvrdilo, že by fit model nemal patriť k fitness kategóriám, kvôli tomu, že máme vlastne šaty a presne, že zakrývame brucho. Dokonca som počula, že pod ten odev si môžeme dať nejaký stiahujúci korzet alebo niečo podobné, ale v skutočnosti my máme... Ale potom ste tam v tých celých plavkách, tak ono samozrejme vidno, že tie postavičky sú ako lusk. Čo ty robíš preto, aby si bola aj fit a aby si vyzerala aj ako modelka? Ako cvičíš? Ako sa stravuješ? Tak tréning je rovnako tvrdý ako pri iných ženských kategóriách, ale ako som povedala, tak my máme v podstate menej svalov. Čo sa týka stravovania, tak jedálniček je naozaj neodmysliteľnou súčasťou fitness a kulturistiky, pretože práve ten určuje, v akej forme nastúpime na pódium. A napriek tomu, že máme teda celý odev, tak aj my musíme dosahovať istý stupeň pripravenosti, ako v bikini fitness alebo v iných ženských kategóriách. No a teda jedálniček musí byť pestrý a vyvážený, ale tak samozrejme, ak sme v tej predsúťažnej príprave, tak ten výber jedla a skladba toho jedálnička je... Taká slabúčka už, veľmi slabšia. Taká obmedzená. Taký parížák, aj keď z gréckého jogurtu, to asi nepripadá do úvahy. To teda nie. Ja už som zjedla za tanier, takže nič. No vidíš, nepôjdeš do tejto kategórie. Otázka praktická pre ostatné dievčatá, ktoré možno sú na tej medziceste, lebo mne to príde ako taký medzikrok, napríklad medzi tým úplne začiatkom a potom napríklad bikini fitness a už možno tými viac svalovo zameraný súťažiami. Sú povolené vylepšenia? Alebo ako to, kozmetické úpravy na ženách? Neviem, ako to nazvať tak, aby som nikoho neurazila. Plastické operácie to... napríklad, zväčšovanie prstníkov a tak ďalej. Je to úplne bežné, tak ako v iných ženských kategóriách, ale v poslednej dobe je to skôr mínus ako pozitívum. Čiže možno porota už kontroluje aj tieto veci, alebo teda prízera. Nepovedala by som, že kontroluje, ale v poslednej dobe vyhrávajú práve prirodzené dievčatá. Jasné. A to je sympatické. Je to veľmi sympatické a myslím si, že aj tým bežným dievčatám to dáva taký lepší štart, pretože väčšina bikini fitnessiek už je upravených. Takže... Áno, je to taký, myslím si, že príjemnejší vzor pre tie mladé dievčatá, takáto prírodzená krása. No a Barborka, teraz prírodzená otázka ďalšia, že OK, dosiahla si druhé miesto na takejto súťaži, k čomu ti blahoželáme. To je krásny výsledok. Môže nám povedať ešte potom, že aká bola tá konkurencia. Ale... Aký bude teraz ten tvoj vývoj, ktorý teda zatiaľ zamýšľal, že i v tomto období, lebo však vekom časom sa to bude určite vyvíjať, že chceš ísť ďalej, alebo sa chceš venovať práve tejto kategórii a takémuto súťaženiu?
chcela by som ostať vo fit model. Je to naozaj kategória, v ktorej som sa ja našla. Ja som kedysi dávnejšie už súťažila aj v bikini fitness, aha, ale práve tým, ako sa to začalo vyvíjať a tie dievčatá začali mať viac svalovej hmoty, tak sa mi to, nemôžem povedať, že sa mi to nepáči, ale mne osobne táto kategória fit model sedí oveľa viac. Samozrejme, to telo sa líši, keď je v súťažnej príprave a keď je v tom medzisúťažnom období. A práve to fit model umožňuje mať pekné telo po celý čas. Netreba tam nejaké veľké rozdiely a medzi tou súťažnou formou. Také ženskejšie sú tieto súťažiace, musím povedať. Tým nechcem samozrejme nikoho ani uraziť, ani nič, ale ste také ženskejšie. No. Teraz asi dostane možno varechu po hlave zo zadu, lebo nebolo povedané nerob to, ale teda musím povedať, Barborka, ty trénuješ aj Majku, ty trénuješ aj iné dievčatá a ženy a chcem sa ťa opýtať, či majú dnes ženy takú výdruž, takú sebadisciplínu, už varecha sa blíži? Podozrivé chichotanie tu počujem. Či majú tú výdruž, tú disciplínu potrebnú na to, aby dokázali možno aj prísť tej vytúženej zmene, po ktorej túžia, alebo musíš byť prísna na ne? Nemusím byť prísna. Ja mám naozaj veľmi šikovné dievčatá, to musím povedať. Dúfam, že každý tréner môže povedať, že má niekoho takého, ako je napríklad Majka. Ale problém dnešnej doby je ten, že veľa žien sa orientuje na nejaký konkrétny cieľ, ktorý pre nich nie je úplne dosiahnuteľný, pretože zo sociálnych sietí vidíme veľa vzorov, veľa dokonalých tiel a tak ďalej. A práve to, koľkokrát skresluje také tie reálne také predstavy a vlastne to, čo by sme reálne mohli dosiahnuť s tými klientkami. Ale myslím si, že ak niekto váha, či začať cvičiť, začať sa venovať svojmu telu, tak by rozhodne... No aj pre zdravie je to veľmi predsa dôležité hýbať sa. Maji, v tom ďalšom vstupe ťa poprosíme v plavkách. Buď tak láskavane, vidíme teda tie výsledky, že ako? Áno? No a Majka prezradila aj na teba, čo to? A teraz určite nedostanem varechov a myslím, že aj ty môžeš spokojná, lebo ťa iba chválila, takže asi odvádzaš naozaj dobrú robotu a teda aj Majka je spokojná seba. Barborka, robíš nám radosť. A kedy budú ďalšie majstrovstvá? Teraz ma čakajú majstrovstvá Európy na jar a na jeseň teda ďalšie majstrovstvá sveta. Tak držíme palce. Ďakujem veľmi pekne. Aby si splnila svoje sny. Pekne reprezentuj. Všetko dobre želáme. Ďakujem, držíme ti palce.